Šaňu, prosím tě, vzchop se! Já mám z toho malého prostě fobiu. Už kávu, her! Co osvíte? Čulo, ať je maska, či já vás nevidím. Čo? Ticho. Prečo? Prečo neodpovedám? Čo je? Čo sa váhate? Máte ich? Julo, však zdrelí, lebo kričíš! Nech dostanem! Kričte mi, kurva! Počkaj, ja tam nejdem. Julo, si v poriadku? Julo, nevyklubil si koleno ako minule? Nie, čo povedem, nie, nechaj ma, utekaj za nimi, kašli na mňa. Chyť ich už tak, chyť ich, poďme. Dobre, pa. Polícia Slovenskej republiky. Pa, stojte a prestaňte utekať. Počúvam. Puma volá mydlo, mydlo potvrď príjem. Puma nesedí na konári, Puma beží za kriminálnymi žilami. Prosím ťa, Ilo, prestá s tou Pumou dobré a tými hlúpými krycími názvami. Prosím ťa, prečo ešte nemáte? Už tak sa pod kola spadol. Čo mám robiť? Potrebujem ťa nutne v lese. Prídi sem, poď. Rýchlo. Ty mi nemáš čo dávať rozkazy. Ja som okresný riaditeľ, zabudol si? Vieš čo? Mydlo, aj keby si bol policajný prezident, je mi to jedno. Potrebujem ťa tu. Musíme ich pozatýkať, poď sem. Julo, mali si ich zahnať sem dolu. Tu som ich mal pochytať. Poč... Ty mi nehovor, že ti zasa zdraví. Halo, Julo, halo, Puma. Tu mydlo. Ježiši Kriste, to je on, to je ten malý. Šaňo, máme ho! Chytili sme pašeráka! Dobre, drž ho poriadne, dobre? Pustite ma, vy svine policajské! Ale prestaň zúriť! Ideš doma si už, ti to dochádza? Kľudne, Kalich ma odtiaľ dostane do 5 minút. Čo? To je Kalich, to je tvoj šéf? Kalich, nič také som nepovedal. Kalich, jasne som to počul! Povedal som Kulich, to je moja obľúbená čapica. Kto je Kalich? Kto je Kalich? Dobre, povieš na to v base! Šaňu, nasaď mu putá! Čo, ale ty si zobral putá. Jaj, poď sem. Chyťo. Nie. Neboj sa ho, nehryzie, chyťo! No! Ale veď sa, čo mám robiť? Drž ho! Šaňu, ja nemám putá. Čo? Ja som stratil putá! To nemyslíš vážne? Šaňo, veď ho chyť! Stoj! Pucher! Ty ho určite chytíš!